Dovolte mi, aby som sa predstavil. Moje meno je Jan Šubiak a som zo Skybeam týmu. Sme vlastne z Ústavu elektroniky a fotoniky a táto myšlienka Skybeam započala vlastne, keď sme začali paraglidovať a zistili sme, že potrebujeme nejaký variometer, niečo, čo nám bude signalizovať, či stúpame, či klesáme. Všetky teda dostupné boli veľmi drahé a škaredé, tak sme sa rozhodli vytvoriť nejaký štýlový dizajn a cenovo dostupný vlastne variometer. Na vlastne vývoj aj výskum sme použili crowdfunding, čiže taký nejaký európsku formu Kickstartera, čo je Indiegogo, kde sa nám teda úspešne podarilo nazbierať prostriedky na to, aby sme to aj vyvinuli a následne teda pustili do predaja. No, doposiaľ sme predali už vyše 1000 kúskov do celého sveta, naozaj akože paragliding je populárny a má takú úzkú komunitu, ktorá vie oceniť tento produkt. A teda našim produktom je Skybeam Vario. Malá fazulka, a to má aj v názve, a funguje na jednoduchom princípe. Má barometrický senzor, ktorý vlastne pri zmene tlaku signalizuje, či človek stúpa alebo klesá. To je vlastne to najdôležitejšie, čo paraglidista potrebuje vedieť, aby sa čo najdlhšie udržal vo vzduchu. A čo teda hľadáme? Tak hľadáme jedine dobrodruhov a vášnych paraglidistov, ktorí budú lietať svetom a práve s našim Váriom. Je to už rozbehnutý projekt a niekedy do mesiaca nám vyjde už nový produkt, ktorý bude mať teda aj displej, aj plné ďalších iných funkcií. To je asi všetko. Ďakujem pekne.